Ahojte, vitajte pri ďalšom dieli Hokejovej republiky. Dneska sa nachádzame na severe Slovenska, v malebnom regióne Liptov. Sme v Liptovskom Mikuláši, som nový tu Maťo Cibák. Ahoj Maťo, ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Ďakujeme aj my, že ste prišli a dneska vám ukážeme naše krásne mesto a náš hokejový klub a budúcnosť, ktorý je plný malých hokejistov, takže poďme sa na to pozrieť. Liptovský Mikuláš sa rozprestiera na brehu rieky Váh priamo pri jeho vtoku do vodnej nádrže Liptovská Mara. Je desiatým najvyššie položeným mestom na Slovensku. V historickom centre Liptovského Mikuláša sa nachádza mnoho starobylých dominant či krásnych farebných mešťanských domov. No medzi najnavštevovanejšie historické pamiatky v centre mesta patria kostol svätého Mikuláša, galéria Kolomana Sokola, múzeum Janka Kráľa, župný dom či krásna fontána Metamorfózy. Rodákom z Liptova je aj slovenský hokejista Martin Cibák, ktorý s hokejom začínal v Liptovskom Mikuláši, no už v roku 1998 ho v úvodnom drafte NHL vybral klub Tampa Bay Lightning a on odišiel do Zámoria. Následne v roku 2001 prvýkrát debutoval v NHL v drese Tampy a v roku 2004 vyhral Stanleyho pohár ako tretí Slovák v histórii. V NHL odohral celkovo 160 zápasov. Po prehliadke mesta ideme s Martinom do tréningovej JL Arény, nachádzajúcej sa vedľa zimného štadióna, ktorý je v rekonštrukcii. Klub vznikol v roku 1932, kedy sa ešte volal Sokol, postupom rokov si prešiel rôznymi názvami, no konečný mu ostal od roku 2010 a dnes ho už poznáme ako MHK 32 Liptovský Mikuláš. V prvej slovenskej národnej hokejovej lige bol trikrát prvý v roku 1972 a 74 a 1989. Neskôr 4-krát druhý a raz bronzový. V slovenskej extralige bolo jeho najlepším umiestnením prijatá priečka z rokov 1995 a 2009. Martin, ty si z vodnoslalomárskej rodiny, prečo si sa teda rozhodol hrať hokej alebo ísť touto hokejovou cestou? Tak musím povedať jednu vec, že môj otec aj môj starý otec hrali aj hokej a bola to aj hokejová rodina. To znamená, tam to bolo na tom nejakom rozhodnutí v určitom čase a ja som si vybral hokej a toto, co som až doteraz, dá sa povedať, prešiel. Ale vodný slalom bol vždy tiež blízko mňa a chvíľku som to aj robil, ale v určitý čas som sa rozhodol pre hokej. A bola to správna cesta? Tak teraz spätne, keď sa o tom bavíme, tak určite to bola dobrá cesta, ale kto vie, aké by to bolo, keby som aj tu ten vodný slalom robil. Si víťazom Stanleyho pohára, to je asi to najviac, čo sa môže v tej klubovej ére dať zahrať na celom svete. Aký to bol pocit, aká to bola atmosféra, ako si to prežíval? Tak dá sa povedať, že v prvom rade som mal veľké šťastie a bolo to naozaj na začiatku mojej hokejovej kariéry profesionálnej, takže človek si to ani moc neuvedomoval, ale bolo to veľká vec, určite, v mojich 23 rokoch. Ne? Po čase strávenom v NHL si sa vrátil do Európy, bol si prestížny v európskych kluboch. Na ktoré časy v ktorom klube spomínaš najlepšie v Európe? Tak asi musím spomenúť to Rusko, vtedy naozaj taká ale vyšla do povedomia, bola to nová liga a myslím si, že ja som tam bol druhý rok pôsobenia KHL vlastne na trhu a tie roky v Spartaku Moskva so slovenskými legionármi bolo naozaj veľká vec a naozaj sme tvorili vynikajúcu partiu, tak to je Spartak Moskva, dá sa povedať. Svoju kariéru si ukončil na domácej pôde tu v Liptovskom Mikuláši. Je to sen každého hokejistu? Splnil sa ti týmto? Skôr to už to bolo tak dlhšie vo mne a povedal som si, že keď budem končiť s hokejom, tak dohrám mu doma, čo sa aj splnilo a tú poslednú sezónu som odohral a som za to veľmi ďačný, lebo chcel som vidieť, aký ten hokej je na Slovensku, v akej situácii aj náš klub a to sa aj potvrdilo a odohral som to, čo som slúbil, som splnil, takže som bol rád pre seba. Osobne sa angažuješ v Liptovskom Mikuláši v rámci mládežníckeho hokeja, prečo si sa tak rozhodol? Tak tá myšlienka v nás už bola pred nejakými 8 rokmi, kde sme založili nízkovú organizáciu. Najprv sme sa snažili pomôcť po materiálnej stránke klubu a dneska som členom správnej rady občianskeho združenia, kde zastrešujeme mládež, dá sa povedať, po dorast. A prečo som to urobil? Aby sme znova reštartovali mládež, aby sme sa dostali tam, kde sme ten mikulánsky hokej niekde bol. To je perfektné. Tak poďme si s tými deťmi teraz zatrénovať. Tak poďme na to. S Martinom dnes absolvujeme tréning s malými hokejistami z Liptova. Trénovať budeme v krásnej JL Arene. V Liptovskom Mikuláši trénuje mládež celkovo 13 trénerov. Deti trénujú v mládežníckom klube hokejové talenty MHK 32 Liptovský Mikuláš, kde majú tréningy 3 až 5 krát do týždňa v závislosti od vekovej kategórie. Mládežnícky klub sa špecializuje na rozvoj a podporu mladých talentov v meste Liptovský Mikuláš a tiež v celom regióne. Základnou myšlienkou je vytvárať podmienky na priaznivú športovú výkonnosť mládeže, upevňovanie a zvyšovanie telesného a duševného zdravia.
Dnešný tréning s Martinom bol naozaj náročný, ale aj zábavný a malí hokejisti na Liptove sú perfektní. Ani Martin nezabudol na decka a doniesol im veľa dobrých sladkostí z Kauflandu, ktoré si chalani po tréningu určite zaslúžia. Neskôr nasledovalo aj fotenie a samozrejme podpisovanie. Milan, ak chcú rodičia prihlásiť z Liptovského Mikuláša alebo okolia svoje dieťa na hokej, ako to môžu urobiť? Tak môžu to urobiť cez našu hokejovú stránku webovú, ktorá je hokejovetalenty.sk, alebo cez facebookovskú stránku, kde sú všetky informácie, kde je elektronická prihláška aj kontakt na trénera, ktorý im podá všetky informácie. Čo dáte tým deťom, keď prídu k vám do klubu? K nám deťom, čo ponúkame, im celú výstroj od korčuly až po prilbu, okrem hokejočky, ktorú vlastne si rodičia musia zakúpiť, ale aj tu im na začiatku požičiame, aby rodičia vedeli, na ktorú stranu ich dieťa hrá. Perfektné. Takže rodičia z Liptova, neváhajte a prihláste svoje dieťa do hokejových talentov. Takže sme na konci ďalšieho dielu. Ďakujem veľmi pekne, dnes to bol parádny tréning aj s deckami. Ďakujem, že sa tomu venuješ a robíte to, čo robíte. Ďakujem veľmi krásne a pozdravujem Hokejovú republiku. Ahojte!